No čo? Ježiši Kriste, ja sa bojím. Najprv, že si to rozmyslela, jak si sa odrazilo jedno ako také. Tak na druhú stranu sa daj. Rozbehni sa a šipku skoč. Trošku obsesá to. Všade možno, takže rovno vám sláva. Dobre? Ja ti tu nechám ruku, keby trebalo, môžeš ju chytiť znova, dobre? Jak si to dal na pána? Potichučku, mohol aspoň nejaký zvuk vydať. Bokom skočila. Veď zakrič, nie? Ty si nebola ešte? Ty ideš tiež? Nie. Prečo? Lebo... Jakže nie? No nie. No však tak to máme najradšej. Ďalší nikto? Chce skákať? Konec? Ešte by mali prísť za chvíľočku kamaráti možno. Ešte prídu? Mali by prísť traja kamaráti za chvíľu. Či si budú chcieť skočiť? To neviem. A Igor vedel šiel, ja som to aj na Facebooku včera posielal. A? Super. No? Aj to. SMS-ku, no? Oh, až to je vyklesal, to je veľa. Musím zbyť ten telefon. Zbyť? No, to byť. No, flašky. Ja sa tu bare, sa to bude. O, zastavky si to dáte, tak si strechu na zábranu. Ty, aký masaker. To je také, že sama keď už mala skákať, tak ja som sa neodhodlala, že sama skočím, že som tu stála asi do konca sveta. A kebyže ma majú oni hodiť, tak to som bola nešťastná, lebo viem, že nie je to v mojich rukách, že proste ani to asi... Náhodou to lietadielko, čo robia, to je celkom ľahké. Hej, je to také, keď sa niekto tak nevie rozhýbať, tak si zrazu tam. Toto, alebo tak si je tak vzadu, to proste nevidíš, že to čaká dole. A už, Si to mal dať ty ako lietadielko. Ale nie, ale... Tak odraziť sa. To bude stačiť.